3 Ladislav Kotolány, 9 Patrik Vašek, 5 Adam Bombic, 13 Martin Letko, 4 Jozef Adámik, 12 Juraj Kanás, 11 Dávid Kristián a 21 Tomáš Sládeček. Domácich sa vám predstavia v zložení 2 Peter Butáš, 1 Adam Krejčí, 77 Patrik Tužinský, 17 Igor Marko, 6 Ján Kuník, 20 Filip Rafanides, 11 Michal Čier, 10 Robert Greško, 9 Pavel Šírka, 7 Peter Vajda, 24 Matej Považanec a 4 Michal Konger. Trénermi sú Rastislav Kolár a Martin Majerník. Na čistotu pravidel bude dnes dohliadať dvojica rozhodcov Rastislav Behančín a Tomáš Vojčík. Delegátom stretnutia je Miroslav Jablonický. Thank you.
Bystrica, hráč číslom 10, Robert Kreško. Stav stretnutia 1-0.
klub Banská Bystrica po krásnej akcii zvyšuje na 2-0 Patrik Tuvinský. Thank you.
17. minúta, gól Nové Zámky, hráč číslo 9 Patrik Vašek, stav stretnutia 3-2. Thank you.
Začína druhý polčas za stavu 3-2 pre domácich. Thank you.
26. minúta, gól Banská Bystrica, hráč číslom 10, Robert Greško, stav stretnutia 4-2. Thank you.
29. minúta gólové zámky, hráč číslom 13, Martin Letko, stav stretnutia 4-3. Thank you.
Oh,
35. minúta, gól, MIBA Banská Bystrica, hráč číslo 10, Robert Greško. Stav stretnutia 5-4. Thank you.
prebieha posledná minúta stretnutia, tak povzbuďme potleskou domácich. Vážení priateľe, dnešný zápas končí výsledkom 5-5. Chcel by som vám poďakovať za to, že ste si našli cestu do športovej haly na Štiavniškách a zároveň pozvať všetkých priaznivcov futsalu na najbližšie domáce stretnutie, kde privítame SK Makrofit Žilina, ktoré sa uskutoční o 2 týždne v piatok 28.10. o 20.00.